road gets made. Somebody walked on a virgin land. Someone else saw their tracks and followed them, leaving a path. It seemed as though I were looking down the hill when I first saw it. But as I walked on, I realized I was going up. Somebody whistled behind, and turning round, they seemed far below. Then I came to where there had been a fire and was shaded from the sun by trees. Figure of eight. It's our year. It always was. Credentials. Made of earth. Drinks water. Breathes air. Makes fire. O vašej hudbe sa hovorí, že je novoromantická. Myslíte si, že je potrebné a rozumné, aby sme sa ešte raz vrátili k romantizmu, ktorý už ľudstvo vo svojej histórii raz prežilo? Kdeže? V našom prípade je to iba akási nálepka, označenie. Nazýva sa tak istá hudba, ku ktorej údajne patrí aj naša. Ale nie je to nič, čo by sme nejako zvlášť pociťovali pri tvorbe. Novoromantizmus skôr súvisí s našim imidž, s tým, v akom štýle sa obliekame. Tu v Európe sa tomu ešte hovorí nový dandizmus. Ale je to všeobecne návrat k romantike, k sneniu, k takým typom, ktoré predstavoval americký herec Clark Gable. The blessed, spare us your lives while we need you. Loud is the music the crowd is bringing. Out of my head as the winter marches on. Loud Zamyslíme sa spolu nad vzťahmi medzi vašou hudbou a dievčatami, medzi vašou hudbou a elektronikou. Premýšľajme o hudbe všeobecne a potom o vašej hudbe, ktorú kritici označujú za teeny bopper music. To je pravda. Často sa hovorí, že Duran Duran tvorí práve tento druh hudby, ktorá je určená tínejdžerom, puberťákom. Ale ja si myslím, že to už dávno neplatí. Tak pred 5-6 rokmi možno. Ale dnes už nie. Dnes už robíme hudbu oveľa náročnejšiu. Tým som si istý.
Myslím si, že o nás ako o osobnostiach toho ľudia veľa nevedia. Ale čo by, vedia naozaj všetko. A preto sa snažíme im najviac toho prezradiť o nás cez našu hudbu na platniach, cez to, aký sme na koncertoch. Tých 10-15 minút relácie v rozhlase či v televízii, ani článok v časopise nie je veľkou plochou na to, aby sme sa stihli sústrediť a vyjadriť presne to, čo myslíme a cítime. Preto sú pre nás najlepším druhom komunikácie s ľuďmi práve naše pesničky. Anybody hungry? Yeah! Hungry like the wolf? Vždy sa snažíme čo najviac komunikovať s ľuďmi. Vlastne aj to je jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli pre koncert v Prahe. Žiaľ, je škoda, že sa u vás naše platne len veľmi ťažko zháňajú, pretože hudba je niečo, čo by malo byť každému dostupné. Naozaj neviem, prečo by ste vy na východe nemali mať niečo, čo máme my na západe. Video by tomu mohlo pomôcť? Poviem pravdu, bol som milo prekvapený, keď som zistil, že v hoteli, v ktorom bývame, je televízor napojený na západné programové kanály, ktoré vysielajú videoklipy a rokovú hudbu. To som naozaj nečakal, tu v Československu. Podľa mňa je to tak správne. Nevidím dôvod, prečo by aj programy tohto druhu nemali byť u vás bežne dostupné. To je ale zatiaľ ojedinelý prípad. Ale veríte, že sa to zlepší? Áno, dúfame. My tiež. Som o niekoľko rokov od vás staršia, takže môžem byť objektívnejšia a mám výhodu pred puberťačkami, ktoré na vašich koncertoch omdlievajú. Čo si o nich myslíte? Vždy držíme palce publiku, aby sa mu niečo vážne počas koncertu nestalo. A ak k niečomu dôjde, napríklad k omdlievaniu,
Snažíme sa, aby bol vždy na blízku niekto, kto môže poskytnúť prvú pomoc. Rýchlo to zaklopem. Zatiaľ sa nič vážne na našich koncertoch nestalo. Takže je to asi otázka náhody. Často býva na vine veľká teplota v hľadisku. Teraz vám položím otázky, ktoré sú vlastne názvami niektorých vašich skladieb. Napríklad Notorious, povestný. Najskôr sme ho použili ako pracovný titul pre našu novú platňu. Myslím, že sme sa nechali inšpirovať rovnomenným filmom Alfreda Hitchcocka. Bolo to iba slovo. Obyčajný názov bez zvláštneho významu k piesni, ktorá ešte nebola na svete. Až potom jedného večera sme zložili pesničku. O tlači, o médiách. Do the demolition. Búraj. Čo je to zlo, ktoré chcete zbúrať? Chceme žiť v krásnom svete. A čo je v ňom škaredé, to by sa malo zbúrať. I heard you speak my name. I heard you sing in the stones. Maybe I heard you laughing in a line of stairs. You got my telephone. So I hear I need to close. Inside a case of rust. Did you have to change all your poets by? So I can just define to learn from your mistake. But where's the stupid line that has to make its point with such a pointless phrase? Come on. Proposition, tvrdenie. Čo tvrdíte? Vec. Nič viac než to, že nie je treba vykrikovať a robiť veľký rozruch, aby sme urobili dojem, že niečo robíme. Oveľa dôležitejšie je o veciach rozmýšľať a potom s nimi opatrne manévrovať. I don't think I ever can.
brother's yarn. Keep saying it's alright, I'm gonna bring you back, but I know I'm wrong. There's nothing I can say, there's nothing left to do. Just lately I get so devil. Keby ste teraz mali navrhnúť obrazové stvárnenie vašej piesne, napríklad Hold Me, ktorú práve počúvame, ako by vyzeral ten videoklip? Najskôr by sme sa museli dohodnúť na celkovej koncepcii videoklipu. Či v ňom budeme aj herecky vystupovať, alebo bude bez nás iba abstraktný. A potom je ešte dôležité, či bude obrazový dej vychádzať z textu. Väčšinou nechceme, aby text piesne diktoval, ako má vyzerať obraz klipu. Takže preto je nevyhnutné vedieť, ak v piesni vystupujeme ako herci, čiže hráme, čo budeme hrať. No a samozrejme sa musíme dohodnúť na tom, komu zveríme réžiu. Ale toto všetko sa tejto piesne netýka. Tá už je staršia a preto už na ňu video nikdy robiť nebudem. She brings in, oh, it's sure.
strong. When the lightning tumbles down, don't you cry. Everything will be in time for this evening. If the secret she has to be party to every one of them. If there's heaven she gets to the heart. Vaše začiatky sú spojené s filmom. Dokonca pochádzate z Hollywoodu. Aj keď len v anglickom Birminghame. Je to pravda, že iný Hollywood než ten Los Angeles. Aj názov jedného z vašich prvých svetových hitov je Dievčatá vo filme. No a samotný názov skupiny Duran Duran, ten je tiež prevzatý z filmu Barbarella. Takže ďalšia otázka má logiku. Aký je váš skutočný názor na film a video? Nemali by sme sa ešte viac zaujímať o video, než o hudbu. Obávam sa, že sa oň v istom zmysle zaujímame viac, než o hudbu. Vždy sme boli pre obrazové vyjadrenie. Vlastne sme vždy uvažovali tak trochu filmovo. A video? To nám veľmi pomohlo stať sa známymi, úspešnými. Video robíme od samého začiatku, len čo sme získali trochu popularity. Vďaka nemu sa naša hudba dostáva do celého sveta a to veľmi rýchlo. Je to pravda, že Lady Diana je do teba zaľúbená? Ešte predtým, než sa vydala za anglického princa, bola medzi nami istá náklonnosť. Chodila na naše koncerty, potom sme sa ešte chvíľu vydali. Ale teraz si myslím, že má radšej skupinu Dire Straits. A potom jej muž, princ Charles, je teraz pre ňu najobľúbenejšou skupinou. What does she want now? Yeah.
Netušili sme, ako nás Praha privíta. Zvlášť, keď sme sa dozvedeli, že sa u vás prakticky naše platne nepredávajú. Ale publikum na koncerte bolo vynikajúce. A čo nás prekvapilo najviac, zdalo sa nám, že na koncerte bolo viac chlapcov než dievčat. To sa nám ešte nestalo. A je to zaujímavé. Is